Zdravím vás pri sérii vlogov Trable na cestách, kde si rozoberáme, aké nepríjemnosti sa mi stali na cestách, ktoré sa stali mimo kameru. A môžete sa z nich poučiť na mojich prakticky zlých skúsenostiach. No a akože je to veľa negativity, neviem, či vás to bude zaujímať, budú to jednoduché videá, žiadne strihy, jednoducho iba sa trochu vykecám o tých problémoch, ktoré sa mi stali. Ak to bude mať záujem, nechám to na hlavnom kanáli, ak nie, tak to dám do, jak to tam mám nazvané, vyradené zábery alebo vystrihnuté scény alebo zábery, tak tam to bude mať v tom playliste, tam si to môžete pozerať rád za radom. No, takže minulú časť sme si hovorili, boli sme v letisku vo Frankfurte, na letisku vo Frankfurte, Nemecku, kde sa mi stala taká tá nepríjemnosť, že nás nepustili do lietadla, museli sme kúpať nové letenky. A dneska sme opäť vo Frankfurte, druhý deň. Takže poďme si povedať, čo sa stalo druhý deň, hej. Zase tam bola polícia. Prišli sme na letisko, okrem toho, že nás donútili kúpiť si nové letenky. Na ďalší deň nás to samozrejme stalo ďalšie peniaze, lebo sme museli z letiska brať taxík drahý nemecký, to bolo, ja neviem, 40 eur alebo 30, potom zase späť. Museli sme sa tam ubytovať na noc, noc tam stráviť na hoteli zbytočne, ktorú sme tam nechceli stráviť, čiže sa nám to predražilo aj po tejto stránke. A na druhý deň sme tam prišli teda 3-4 hodiny pred odletom a boli sme tam na tom, veľmi dlhá rada z leto tam mali zorganizované v tom Frankfurte na letisku, kde musíte dať dole opasok, počítač von a na ten pás, všetko, kde vás idú oskenovať, hej. No a teraz vidím, oni vždy chcú odo mňa, aby som si dával dole šiltovku. Tá rada bola fakt 20 minút. Čiže som tam sa nudil, sledoval som, čo sa tam deje. A teraz pozerám, že predo mňou idú, jak by som ich nazval, nie že nazval, oni sú Arabi, proste mali turbany, hej. Mali turbany na hlave. A išli cez ten, už bosy, bez opaskov, všetky prázdne vrecka, cez ten skenovací stroj, kde na ich sledoval ten človek a nedali si dole turbany. Že zvláštne. Sa tam postavili, ono ich to tam presvietilo, oskenovalo a mali stále turbany na hlave. Prešli, ten sekuriťák nič nepovedal, iba povedal pristúpte a takto im začal ohmatkal ten turban. Tak veľké turbány, hej, tam kľudne mohli mať niečo schované. Turbán obi dvom, že dobre, môžete ísť. Ja, že ty vole. Že dobre, no, tak mňa zaujíma, že keď ja poviem, že si nedám dole šiltovku, lebo už mi vypadávajú túto vzadu vlasy, nemám rád, keď mi niekto tam pozerá, hej. A je mi to nepríjemné. A nedám si aj ja dole tú šiltovku, vidíme, čo sa bude diať. Takže. A to bol ďalšia veľmi zlá skúsenosť, hej. Povieme si prečo. Takže po nejakých 10-15 minútach som sa dostal ja k tomu security skenovaciemu miestu. Poďme takto, lebo keď nie som vo vode, tak fúka na mňa, je mi zima. A prišiel som k tomu skenovaciemu miestu, že čapicu dole, ona, tá ženská. Taká 50-ročná Nemka. Ja že nedám si ju, že ani predo mňou si nedali tí ľudia s turbanmi na hlave. Ona že, ale oni sú veriaci. A ja že dobré, ja som veriaci, a čo? Že v čo veríte, aké vaše náboženstvo? Že ja mám vlastné náboženstvo, ja nemusím mať žiadne registrované náboženstvo, ja mám vlastné náboženstvo. Že dobré, dobré. Už takú nenávisť v očiach mala. Tu bude hučať voda, poďme ďalej. Takú nenávisť v očiach mala. A ešte sa ma tak povýšenecky spýtala, z ktorej krajiny ste? Vieš, chcela mi tým dať najavo, že odkiaľ sú vlastne takíto idioti, ako som ja. To mi chcela naznačiť, že toto robia, že nechcem si dať dole šiltovku. Som povedal, už aj neviem, čo som povedal. Ne, takto som sa, že čo ťa to zaujíma? Že čo ťa zaujíma, z jakej si krajiny? A stichla, bola ticho. Proste drzá bola Nemka, 50-ročná. Povedala to tam ďalším tým sekuriťakom. A ty už tiež, už sa tam bol tam jeden, zrazu že povedal niečo, pristúpil druhý, hej. Že poďte cez ten skenovací, dobre, nehali ma v tej šiltovke. Prešiel som ten skenovací oný, prišiel ku ním a
že či si dám dole tú šiltovku. Ja že nie, že ja poprosím, aby ste mi urobili to isté, čo tým s turbanom, že mi to môžete takto pomačkať. Šiltovka, nič, hej? Tam nemá mať ani kde bombu alebo niečo. A oni že nie, my vám to takto nebudeme robiť, my nemáme na to dôvod. Ja že ale ja to tak chcem, prečo ja nie som rovný ako oni, alebo čo, som tu znevýhodnený, alebo čo sa deje? Dobre, toto neriešme, mňa to nezaujíma, čo tu vy hovoríte, takto stojí vec. Buď si dáte dobrovoľne tú šiltovku dole, alebo idete s nami do security roomu, do bezpečnostnej miestnosti. A tam my vám ju, dám si ju dáte dobrovoľne, alebo my vám ju dáme dole tú šiltovku. Ja že aha, dobre, tak to chcete sa mňa komunikovať? Tak som povedal, že dobre, že no tak poďme do security roomu, lebo ja si tú šiltovku dole nedám. A že dobre, tak poďme. A viete, tam bola tá prepáška, ten kastrík, do ktorého som si dal veci, laptop, batoh, mal som tam takúto guču, lebo to bol, som išiel na niekoľko mesiacov aj do Ameriky, mal som guču niekoľko tisíc dolárov tam pripravených, hej. Ale nikto o tom nevedel, mal som to tam v mikine. A oni, že tie veci tu nehajte, že ja tam mám peniaze. No ale tu sú kamery a tak, a tam takto iba okolo toho mojho kastlíku som videl, ako chodí človek za človekom, hej, a nikto tam ani pri tom nestojí. Že tu sú kamery. Že tu je to bezpečné. Že dobré, ale ja tam mám peniaze, mňa to nezaujíma, že tu sú kamery. Keď mi to niekto ukradne, tak čo, ja tu budem teraz cez kamery riešiť, že kto mi to zobral, či mi to vôbec vráti a či sa to nájde? Že no idete s nami alebo ne, tak zvyšili na mňa hlas, normálne ma dotlačili k tomu, že ja som tam musel nehať tie peniaze, hej. A ja som to, najhoršie bolo, že ja som ani presne nevedel, koľko tam mám, čiže keby mi tam zmyslo aj 500 dolárov, tak ani o tom neviem, ani to nezistím. A nemohol som zase keby som povedal, že ale chcem si prerátať aspoň peniaze, koľko tam mám, tak zase by som upozornil nejakých ľudí, že tam mám peniaze a neviem, proste. Dobre, tak som išiel do security roomu. Tá izba, tá miestnosť tam bola, že dvere a miestnosť, že 1,5 x 1,5 metra, a v strede bola stolička, iba jedna stolička, a oni dvaja takí veľkí tam prišli a zatvorili dvere a teraz, že či si dám tú šiltovku dole alebo ne. Jaže, aké sú moje možnosti teda? Zopakujeme, že buď si to dáte dobrovoľne, alebo si to musíte dať násilím, alebo neviem, či tam bola aj možnosť, že nepoletiem alebo opustím letisko. To už si nepamätám, nechcem klamať. Tak som si ju dal dole. Dobre, boli spokojní, oni si urobili vlajočku, máme tohto blbca za sebou. Tak ma pustili tam. Ja že dobre, ale teraz mi zavolajte tú letiskovú, neviem či ja som to povedal, že chcem zavolať letiskovú políciu, alebo oni ju tuším zavolali. Hej, tam normálne tam prišli, okrem tých dvoch sekuritiakov, tam prišlo 5 policajtov, alebo 4. Niečo som aj natočil. Samozrejme chceli, aby som to zmazal a možno mám to natočiť, neviem. A neviem, dvaja alebo traja z nich boli takí Turci, nemeckí, čiže moslimovia. Čiže začal som mi teda vyzvedať, hej, že prosím vás, že prečo ja si musím dať čiltovku, henty v tých turbanoch si nemuseli. No, že oni sú veriaci a majú svoje náboženstvo. Že dobre, ale tu som nechcel riešiť, že ja mám náboženstvo, lebo by sa mohol odvolávať, že ale tu musíte byť nejaké registrované náboženstvo a tak ďalej, hej. Že by sa ma napadlo, že by sa mohol odvolávať, že na nejaké predpisy, kde majú registrované náboženstvo, čo majú výnimku, hej. Že dobre, ale ja som ateista a teraz, čiže vlastne ja som znevýhodnený pred týmito veriacimi, pretože ja nič neverím, že tak som znevýhodnený. No, že to je váš výklad tohto, to je váš názor. Jednoducho, oni sú veriaci, oni majú na to právo. Ja že dobre, a toto je podľa čoho? Kto to, to je nejaký zákon, alebo čo to je? Nie, to je náš letiskový predpis. Ja, že vy máte v letiskovom predpise, že veriaci je, možno ich tam majú aj vymenované, že kresťania, a možno sú tam iba Arabi, čo ja viem. Veriaci si nemusia dávať dole turban a ja si musím šiltovku dať, že áno. A ježe počkaj, potom toto je, Nemecko sa pokladá za jednu z najviac liberálnych krajín, alebo jak by som to povedal, takých, čo zastáva práva, rovnoprávnosť, každý je si rovnoprávny, a vy mi tu hovoríte, že oni si nemusia dať dole tú
Ja viem, že to je primitívne, hej, rieši tu nejakú pokrývku hlavy, ale ja si musím dať, že však vy ste tu tá kolíska tej nejakej rovnoprávnosti, alebo ten jeden z najväčších tých symbolov rovnoprávnosti, ten štát, ktorý presadzuje a búcha sa mi, že my sme si všetci rovní, a teraz zrazu nejakí Arabi nemusia mať čapicu, teda nemusia si dať do čapicu, ja si musím. Ale že to je, to vy si tak, to je váš názor, ale to vy si tak interpretuješ, že to není rovnoprávnosť. Tu sa neporušuje žiadny, lebo viete, je rozdiel, keď niekto si dá niekto do predpisu, a je mi jedno, aká je to firma, či je to letisko, alebo či je to McDonald's, alebo kto to je inštitúcia, ale tam musí podľa mňa prísť k porušeniu zákona, hej. Toto, lebo toto nie... Jedno, aký si dáte ten predpis, jednoducho, keď porušujete zákon, tak porušujete zákon, a jedno, je jedno, že to máte vy v predpisoch. To mňa nezaujíma, zákon je nad nejaký predpis, aj letiskový predpis. Čiže vlastne ma dali do situácie, že by som sa mohol súdiť, myslím si, že by som aj ustal, ak nemecký zákon naozaj neuprednostňuje týchto ľudí veriacich. No a jednoducho, jak by som to uzatvoril, pochopil som, že toto je ďalšia z tých hot vod zo západu, ktorá ku nám ide. Oni sú tí, ja nehovorím, že chcem extrémnu rovnoprávnosť. Chcem akože rovnoprávnosť pre všetkých, ale nedáva to do nejakých extrémnych vecí, hej. A proste toto, konkrétne v tejto veci, to je úplne primitívna, vím, tá rovnoprávnosť mala byť. Ale ja som není ten, čo sa búcha do hrudi, že my sme za najrovnoprávnejšia krajina na svete a my chceme, aby každý mal rovnaké práva a neviem čo. A títo moje práva porušili, hej. Toto Nemecko posrané, 5 policajtov tam so mňou diskutovalo, zobrali ma jak nejakého zločinca do security roomu, úplne ma tam ponížili, len preto, že som chcel rovnaké práva ako nejakí dvaja Arabi, ktorí im tam takto pošťuchali také obrovské turbany zatočené, v ktorých tam mohli mať kľudne hocičo. A ja čo som mal obyčajnú šiltovku, kde vidíte, jak vám to prilieha na hlavu, kde tam nemôže nič byť, tak proste... Toto bola ďalšia moja taká zlá skúsenosť. Ja v Nemecku som vlastne ani nebol poriadne. Iba na letisku a raz som prechádzal cez Nemecko, čiže ja som tam aj nestral. A toto bola ďalšia taká zlá skúsenosť s Nemeckom. Takže toto bola druhá časť Trable na cesta. Ja neviem, aký je váš názor na toto. Ja som bol znechutený, poviem vám úprimne, veľmi po tejto skúsenosti. A ďalšie taký sa mi potvrdila nejaká vec, že všetko to, čo oni prezentujú, tieto západné hodnoty, tak to je iba nejak navonok, hej? Že proste vodu kážu, víno pijú. To je úplne očividné, čo robia. A furt dokola to isté, furt sa mi toto deje. Takže toto bola druhá časť Trable na cestách a vy mi povedzte, že či ja som bol fakt veľký idiot v tomto, len pre... Takže ja som mal dosť času. Mal som nejaké 3-4 hodiny času na tom letisku. Akože áno, mohol som si dať tú šiltovku posranú dole, nehať porušiť, poskákať po svojich právach, lebo to nešlo len o mňa, hej. To si treba vždy uvedomiť v takéto situácie, že keď takto riešite niečo, nejde len o vás. Vy zastupujete širokú škálu ľudí, zastupujete napríklad... Ja som zastupoval v podstate ateistov, ktorí majú čapice, hej? A to, keď si premietne, koľko je to ľudí. Proste zastupoval som nejakú obrovskú skupinu ľudí a ich práva v tejto danej situácii. A fakt ma veľmi zaujímalo, že ako sa to bude riešiť, a toto bola tá moja vlastná osobná skúsenosť. Takže... Vidíme sa v ďalšej časti Trable na cestách.